Dnes vás berieme so sebou na kompletný Temu haul, 11 kúskov, ktoré sme si sami objednali a ktoré nás naozaj presvedčili. Začíname plyšakom Labubu, ideálny do zbierky alebo ako malý darček pre niekoho, kto miluje prekvapenia. Sada kariet Harry Potter je skvelá na rodinné herné večery, či ste fanúšik alebo nie. Palička Harryho Pottera je obľúbený zberateľský kúsok pre každého čarodejníka či čarodejnicu. Kovová záložka Harry Potter je roztomilý bonus pre každého milovníka kníh. Táto gravírovaná hudobná skrinka Harry Potter je nádherný detail pre každého fanúšika. Model Hot Wheels Mustang GT je perfektný darček pre milovníkov klasických aut. Táto sada autíčok Hot Wheels detí nadchne na prvý pohľad a zaručí hodiny zábavy. Bezdrôtové športové slúchadlá sú ľahké, pohodlné a vydržia každý tréning. Táto minca na rozhodovanie je ideálna na každodenné dilemy s priateľmi. Kompaktná hra s kockami sa zmestí do akejkoľvek tašky, ideálna na cesty. A na záver, tento dekoratívny stojan na kvetiny okamžite povýši akúkoľvek miestnosť, jednoduchý, elegantný a univerzálny. To bol náš kompletný Temu haul, 11 produktov, 11 šialených cien a určite sa nájde niečo pre každého. Sledujte zľavové kódy na obrazovke a využite ich, kým sú k dispozícii.